si Orbit bez cukru a spoznaj nekonečný svet nádherne dlhej chuti. Fantázia. Orbit bez cukru má skvelú chuť, ktorá vydrží nádherne dlho. Spoznaj ten nekonečný svet nádherne dlhej chuti. Daj si Orbit bez cukru. Chutí nádherne dlho. Fascination, what else can I say? Fascination, girl, you make me act this way. I just can't help myself, I'm a fool for you, it's true. You know I can't help it, I'm fascinated by you. Nový impuls, Fascination. Len v najúrodnejších krajoch sveta práve tam dozrieva ovocie pre naše ovocné šťavy. Toto ovocie bohaté na vitamíny používame na výrobu kapy. Kapy sa k vám dostáva v obaloch tej najvyššej kvality. Preto vy aj celá vaša rodina môžete v kapy dokonale vychutnať bohatú chuť najlepšieho ovocia. Nektár kapy plný života. Kapy a vychádza slnko. Nechajte svoj šarm rozohrať. Ax Afrika. Nový svetadiel vône. Čo bude dnes dobrého? Jedno je isté. Správnu chuť dá dobrému jedlu bujón Maggi. Zlatý slepačí bujón? Ten dá chuť aj obyčajnej ryži. A omáčka so zlatým hovedzím bujónom. Tá má šmrnc. Bujóny Maggi. Je toľko rôznych spôsobov. Vy a Maggi. Spolu a chutne. Hovedzí bujón 12 kociek v jednom balení. Novinka od Maggi. Pri nádche a chrípke postačí Coldrex. Iba Coldrex poskytne úľavu od všetkých týchto príznakov. Coldrex, jediná tableta proti mnohým príznakom. Kúzelný, keď sa znie zvon, keď zavonia Orion, ponáhľaj sa do súdka si naberať. Z tej čokolády čokolád, to neverí, nech tam beží majster, dá sa do diela. A dobrota sa zrodila, Orion je tu a šancu aj vám dá. Odhalte jeho sladké tajomstvá. Orion, vaša čokoládová hviezda. Old Spice. To je sila a sviežosť nespútaného mora. Old Spice je taký osviežujúci. Taký čistý. Taký podmanivý, že nie je možné mu odolať. Old Spice. Znamenie muža. Dokonalý tvar, dokonalá chuť, dokonalé osvieženie. Vždy Coca-Cola, to pravé.